toto predstavenie vzniklo na základe toho, že najprv sme urobili CDčko Carmen s hudbou, ktorá sa nám zdala byť veľmi scenická a mali sme pocit, že by bolo dobre, keby sme vlastne ten dej nejako predstavili a keby ho niekto vlastne zahral, takže nás napadlo, že by sme to dali dokopy s tancom. Samozrejme veľmi známy príbeh Carmen, najznámejší príbeh lásky, dá sa povedať, a vlastne najznámejšia opera Bizetova, takže to bol vlastne námet tohto predstavenia. Na tomto predstavení bolo zosúladiť všetkých tých solistov, pretože taneční solisti pochádzajú z rôznych domov kultúrnych, čiže sú to solisti baletu, solisti sluku a solisti vlastne zo skupenia Credence, čiže vlastne dá dokopy všetkých týchto tanečníkov spolu aj s nami, keďže sme dosť rozlietaní po celom svete, takže toto bolo asi najťažšie. A tak vždy sa niečo stane počas tých predstavení, také niečo nečakané, ale to je vlastne to milé na tom, že na tých živých predstaveniach, že vždy sa môže niečo stať a že sa s tým treba vysporiadať, aby to divák nezbadal.